počuť. Sú ukrytom pred zlým počasím a poslúžia aj pri zdolávaní ťažkých turistických trás. V slovenských horách máme desiatky horských útulní. Od začiatku leta majú svoju modernú útulňu aj Malé Karpaty. Na jej výstavbu sa poskladali bežní ľudia a my vám teraz ukážeme, ako vznikala. Práve sme otvorili oficiálne túto útulňu za mnou, útulňu Jozefa Maka. A odnes slúži verejnosti, je voľne dostupná a budeme radi, ak ju prídete navštíviť. Ale vráťme sa pekne na začiatok, do roku 2021. Myšlienka bola získať 10 000 eur, pričom tá kampaň, ako vidíte, vystrelila veľmi dobre, keďže sme získali, alebo sme presiahli tú pôvodnú sumu o 610%, takže celková vyzbieraná suma bola 61 038 eur od 1834 prispievateľov. Z vyzbieraných peňazí dokážu postaviť až 3 útulne, jednu z nich aj v Malých Karpatoch. Táto lokalita sa nám zdala ako najvhodnejšia a je výnimočná táto lokalita práve tým, že takéto moderné útočisko pre najmä pre diaľkových turistov sa v časti Malých Karpat v rámci územia Trnavského kraja vôbec nenachádza a dlho tu chýbalo. Vedeli sme, že musí stať pri červenej značke ceste hrdinov SMP. Keď sme hľadali miesto, tak sme museli aj zohľadniť požiadavky lesov Slovenskej republiky a štátnej ochrany prírody. Stačilo už len vybrať architektonický tím, zhotoviteľa a pustiť sa do práce. My si vyrobili samotnú dielenskú dokumentáciu a začali sme výrobu. Výroba spočíva v tom, že sme si všetky tie kusy narezali, vyrobili zo smrekového konštrukčného dreva. Následne prevezieme na miesto stavby, kde sa spravia základy a potom sa už len to, čo sme si nachystali, priamo teda skonštruuje na mieste. Samotná drevostavba má životnosť určite 100 rokov. Útulňa je rozdelená na dve časti. Horná slúži na nocľah pre 6 ľudí a dolná ako spoločenská miestnosť. V prípade potreby sa tam však dokáže vyspať ďalších 6 pocestných. Sedenie bude na takomto plate, piecka plus teda stolíky. Prešiel mesiac a my sa vyberáme na stavebnú inšpekciu priamo do lesa. Nachádzame sa teraz za obcou Trstín, približne 30 km od Trnavy a od našej útulne nás delí približne hodinka 20 pešej chôdze. Takéto sú posledné zábery, ktoré máme od realizátora stavby. Tak by som navrhla, aby sme sa ešte pozrieť a skontrolovať, ako to vyzerá teraz. Jasné, poďme. Tak poďme. Útulne je strašne veľa. Sú veľmi dobre umiestnené v našich horách. Kultúra útulní je u nás veľmi dobre udržiavaná. Nie je to bežné vo všetkých krajinách. Čím bližšie sú tie útulne k civilizácii, tým sú viac využívané aj lokálnymi ľuďmi, lokálnymi partiami, ktoré tam chodia, čo potom nie je veľmi dobre pre tých turistov, lebo nemajú niekedy miesto, niekedy je tam veľký odpad. No, pozri sa, tu máme červené značenie, to znamená, že sme správne na ceste k našej útulni. A červená značka vo všeobecnosti vedie celým Slovenskom a znamená, že sa nachádzaš na ceste SMP. Nie všetci turisti sú si vedomi toho nepísaného pravidla, že čo som si do hory odniesol, tak si to aj znesiem späť. To znamená, že veľakrát je na útulniach neporiadok. A ďalšia vec je celkovo ten stav útulne, pretože ako turista, keď prídem na útulňu, tak ak síce nie je v dobrom stave, ale mojou úlohou je nechať ju v čo najlepšom stave pre toho ďalšieho človeka, ktorý príde, čo sa týka napríklad aj dreva pri útulniach, kde sa dá kúriť. Je to veľmi dôležité, keď príde teraz premočený turista v zlom počasí na tú útulňu, nemá k dispozícii suché drevo, lebo prší posledné 3 dni a nemá si z čoho založiť oheň v piecke, pretože tí poslední turisti všetko vypálili. To znamená, že je tam taká tá spoluzodpovednosť ako keby celej tej komunity za to, ako to tam vyzerá. Mihalinová. Takže sme dobré. Hej, a to znamená, že útulňa by mala byť niekde v okolí, ona nie je postavená priamo od tu na križovatke žltej a červenej. Aha, tam už vidno. Davíčko, no čo, ako vám to tu ide? Konečne nám aj počasie vyšlo trošku krajšie. No, to sme radi, to je lepšie počasie. Myslíte si, že to stíhame na čas? Ja robíme všetko preto, aby sme to spravili, no. No tak super, perfektne, ďakujeme. Zaujímavíčko. Ak tú útulňu len tak náhodne nájdeš v lese, tak určite nech sa páči, môžeš skúsiť vojsť. Jediné, čo je od teba teda vyžadované, je, aby si sa tam správal slušne a aby si tú útulňu nechal v čo najlepšom stave, keď odchádzaš.